jeden zásadnú a dôležitú vec, na ktorú som došiel už veľmi, veľmi dávno, je cesta, ako vybudovať peknú postavu. Nehovorím o postave, ktorá musí byť vyrysovaná, mať brutálne množstvo svalov a proste byť svalnatý až aj za ušami. Ale sú proste isté zákony, ktoré sa nedajú eliminovať, respektíve nejakým spôsobom nájsť nejakú skratku, výluku alebo výnimku, ako si tú cestu uľahčiť a dosiahnuť cieľ. Hovorím o strave samozrejme v prvom rade, pretože v tomto bode sa láme chleba a drevo na krížoch každého z nás veľmi často. Pretože sú jedinci, ktorí sú schopní dodržovať stravu 365 dní v roku. Sú jedinci, ktorí sú schopní dodržiavať stravu v období, kedy to je nutné dodržiavať, to je období diet pred súťažou alebo renda, keď sa chcú dostať do formy. A potom sú jedinci, ktorí sú schopní dodržiavať stravu len nejaké veľmi hraničné krátke obdobie, pretože následne začnú pociťovať nekomfort, nejakú nekomfortnú zónu z hľadiska príjmu potravy, pretože im to nevyhovuje. Po chuťovej stránke, po stránke upravovania, pripravovania a podobne. Treba si uvedomiť, že v tento šport sa v základných kameňoch a tehlách, ktoré boli položené, nezmenil v podstate od 70. rokov, kedy im dal základy Arnold Schwarzenegger prostredníctvom hollywoodských filmov alebo celkovo z hľadiska jeho kulturistickej kariéry. Lebo vlastne vďaka nemu sa fitness ako taký dostal do ponímania ľudí vo väčšej miere vďaka filmom, ktoré začal natáčať dovtedy. Bodybuildery boli veľmi úzka skupina ľudí, ktorá bola nerešpektovaná. Síce aj v dnešnej dobe nie sme moc rešpektovaní. Pozerajú sa na nás ľudia cez prsty. Sme braní ako ideológia menšiny, ktorá moc není priateľná s názorom bežných ľudí, pretože si myslia, že robíme niečo, čo nie je zdravotne prospešné. Pritom zásadný rozdiel medzi profesionálnym kulturistom a amatérským športovcom nie je v podstate v ničom iný, len v rozdielných práve v prístupoch. V prístupe konzistencie, pravidelnosti a dodržiavania zásad a zásadných vecí, na ktorých tie piliere sa budujú a stoja. Nejde o to, či ste amatér alebo profesionál, ide o to, aké veci robíte, ako ich často opakujete. Pretože na to, aby ste mali dobrú postavu, nemusíte brať steroidy. Určite mnohých z vás práve napadla táto hrozná, delikátna záležitosť. Všetci vyzeráme dobre len vďaka steroidom, všetci vyzeráme dobre len vďaka prohormónom, všetci vyzeráme dobre len vďaka peptidom, všetci vyzeráme dobre len vďaka blablabla. Nie je to úplne tak, pretože tieto veci síce hormonálne pracujú, pomáhajú vášmu organizmu využívať potravu vo väčšej miere pre primárne rast svalovej hmoty, nie pre primárne funkcie ako rast ochlpenia, nechtov, fúzov, iných pohlavných znakov, poradných sekundárnych, ale nerastie to samo. Treba rovnako tvrdo trénovať, treba rovnako striktne dodržiavať režim. Poznám XY ľudí, ktorí berú veci všelijaké a berú ich viac ako ja. Teraz nechcem, aby ste si mysleli, že ja ich berem málo alebo veľa, lebo profesionálny šport to proste vyžaduje. Ale stojím si za názorom, že som stále v úplnej norme užívateľov, pretože viac neznamená lepšie. A dovolím si povedať, že ja si svoje zdravie vážim natoľko, že nie som ochotný do seba liať litre oleja prostredníctvom nejakých nástrojov za účelom nejakého urýchlenia veci. Ja osobne si myslím, že bodybuilding je maratón a ja osobne si myslím, že môj absolútny vrchol kulturistický postavovo príde o 5-6 rokov. Zatiaľ som stále vo vývoji, zisťujem na sebe množstvo nedostatkov, ale ten reálny stav, ako to telo bude vykryštalizované pri 5-6 rokov. A tam sa uvidí, či na tú Olympiu človek má postaviť sa medzi tých borcov a súperiť s najlepšími, alebo na to nemá a budem proste priemerný bodybuilder. Ale robím všetko tak a vždy som veci robil tak, aby som bol najlepšou možnou verziou samého seba. Nikdy som to nerobil za účelom byť majster sveta, byť majster Európy, byť mistr Olympiu.
najlepší možný odraz toho, čo môžem so svojím telom spraviť. Ale k veci. Podstatou toho, ako dosávať výsledok, je veľmi jednoduchý, treba konzistentne pristúpať. Ale čo sa týka jedla, jedlo je veľmi ošemetná záležitosť, pretože množstvo z vás hľadá kľúčky, akým spôsobom si to uľahčiť, akým spôsobom nie. Ja vám chcem vytknúť zo pár vecí, ktoré si myslím, že do fitness stravy ako tak úplne nepatria. Ako výnimkovo občas, hej, keď vám niečo príde na nervy, ale permanentne to zaraďovať na báze denného príjmu, nemyslím, že to je vhodné. Prvé, čo by som chcel vypichnúť, sú vlastne mliečne výrobky. Mliečne výrobky v dnešnej dobe zohrávajú veľkú rolu v priberaní v celkovej obezite ľudí, pretože mliečne výrobky sú veľmi rýchlo, veľmi späté práve s cukrami, ktoré sú porucha. Ktoré sú proste úzko spájane s obezitou. Ja vám poviem prečo. Pretože mliečny cukor, ktorý obsahuje mliečne výrobky, je vlastne laktóza. Je to vlastne jednoduchý cukor. A nie každý organizmus dokáže narábať s laktózou efektívne. Sú jedinci, ktorí môžu jesť mliečne výrobky. Kvanta sú stále vyrysované s nízkym podielom tuku na tele. Ale sú jedinci, ktorí zjedia len nejaký ten jogurtík, nielen nejak vypijú nejaké to mlieko. A nie sa im to ukazuje na retencii vody, na priberaní v oblasti boku, chrbta, spodného chrbta, zadku, stehien, ramien a toto. Takže tým chcem vlastne povedať, že hneď meniť stravu do takej miery, aby ste sa mohli dovoliť dávať mliečne výrobky, nie je správne. A hovorím presne o veciach, ako je mozzarella, hovorím presne o veciach, ako je cottage cheese, hovorím presne o veciach, ako je feta sír. Feta, áno, to je z ovčí vlastne. Nie je to z kráľovského mlieka, ale je to z ovčieho. Mliečne výrobky proste nepatria do fitness stravy ako takej. V výnimočných chvíľach, áno, jediné, čo schvaľujem a schvaľujem to už dlhé obdobie a som za tým stojím, je tvaroh. Tvaroh je mliečny výrobok, ktorý je vlastne zvyknutý vyzrážaním mlieka do hrudiek. To je vlastne tvaroh, čiže tam neprebieha žiadna úprava, nie je tam pridávaná smotana. Je to proste čisté mlieko. No, z tohto hľadiska tvaroh tolerujem aj v prípade strávnikov mojich klientov, pretože si myslím, že tvaroh až tak výrazne výsledky zle ovplyvňuje. Ale ako náhle sú tam iné mliečne výrobky, tak je to veľký problém. Dokonca si myslím aj tie všelijaké jogurty bez cukru a vysokotučné alebo nízkotučné a low sugar a podobne takéto blbosti. Ako hovorím, výnimočne áno, na dennej báze nie. Ďalej. Čo sa týka zeleniny. Zelenina není zlá, v diete určite nie. Není zlá v žiadnom období. Zlá je v tom prípade, keď ju nejete dostatok. Treba si uvedomiť, že vysoké množstvo bielkovín, ktoré je sprevádzane s fitness stravou, je práve úzko späté s tým, že dostávate do tela veľa bielkovín, ktoré v žalúdku vytvárajú vlastne kyslé prostredie. Tým sa vám vlastne môže vznikať kyselina, ktorá neskôr potom ide hore krkom. Môžete mať reflux a môžete mať iné problémy žalúdočného typu po prijatí vysokého množstva bielkovín alebo trvanlivého príjmu vysokého množstva bielkovín. Čo sa tým dá vlastne spraviť v prípade, že chcete tento problém eliminovať, je konzumácia väčšieho množstva zeleniny. Zelenina je zásada, tento proces neutralizuje a dokáže vám výrazne pomôcť v tomto smere. Ľudia zeleninu moc nekonzumujú, pretože sa im nechce buď upravovať alebo im nechutí. A treba si uvedomiť, že aj keď používate množstvo vitamínov a minerálov a množstvo takýchto suplementov, nie sú vždy
100%, pretože je to, je to predsa syntetikum, je to vyrobené chemicky, je to vlastne extrakt z nejaké zeleniny, ovocia, nie je to proste príroda. Ale zase na druhej stránke, pri nedostatku vitamínov vplyvom nejakej športovej prípravy, alebo keď proste nemáte možnosť konzumať každý druh zeleniny, alebo ste nejak obmedzení, tak áno, samozrejme vitamíny v tomto smeru spôžu. A niektoré vitamíny sú užívať nutnosťou, pretože z bežnej stravy, ako tak z ovocia a z zeleniny, ich nedokážeš dostať do seba v takej koncentrovanej forme. Tým pádom môže nastať problém nedostatku vitamínov, minerálov, čo môže sprevádzať v konečnom dôsledku rôzne ochorenia, problémy imunitného systému, oxidačný stres, ktorý je zodpovedný za množstvo veľmi nebezpečných chorôb, medzi ktoré patrí práve rakovina. A eliminovať tento problém práve konzumáciou dostatočného množstva vitamínov, minerálov, hlavne obsahujúcich antioxidanty, ktoré blokujú tento proces v organizme, je nevyhnutné. Či už ste športovec, alebo nie ste športovec. Takže tak, ono, ja viem, jesť pravidelne stále to isté, nie je žiadna výhra. Nie je žiadna výhra, pretože žijeme len raz. Pripravujete sa vlastne. Jeden z požitkov života jesť. Klamal by som, keby som povedal, že by som nemal chuť na pizzu, nemal by som chuť na bordel, ako je McDonald's, nemal by som chuť na zmrzlinu, na iné veci, jogurty. Ja mliečne výrobky milujem acidofilné mlieka ochutené, milujem jogurty ochutené, milujem tieto veci, ale proste viem, že do tohto športu, ktorý patrí, tak to jesť nebudem, pretože viem, že mi to ubližuje. Nedokážem dosiahnuť ten cieľ, aký mám. Takže treba si v tej hlave usporiadať vlastne tie myšlienkové toky, ktoré sú zodpovedné za to, čo chcete dosiahnuť. Nastaviť si tak cieľ podľa toho. Proste vždy, keď chcete niečo dosiahnuť, musíte niečo obetovať. Nehovorím, aby ste takto jedli celý život, či sa dá nejakým spôsobom odmeniť, aby ste boli spokojní, aby ste vedeli v tom programe dodržiavaní pokračovať, ale výrazne bez toho, aby ste vyšli z tej komfortnej zóny a na nejaký čas boli v diskomfortnej zóne, tak to nepôjde. Tak to je proste tak. Takže dúfam, že toto video nebolo nutné, že vás to trošku pobavilo, respektíve ste si v tom niečo našli, možno budete práve s tou myšlienkou, ako sa odhodlať k jedálničku a podobne a neviete nejakým spôsobom sa dostať z problému, že proste vám to konzumácia tam nevyhovuje. Na druhej strane kľudne mi napíšte v prípade, že máte záujem o spoluprácu, mám stále nejaké tie miesta voľné, časy na vás viem nájsť. Samozrejme, vždy rád pracujem s ľuďmi, ktorí vedia, čo chcú, myslia spoluprácu vážne a seriózne. Nemám rád ľudí, ktorým robím jedálničky a potom po mesiaci na to príjem, že sa na to vyserú, pretože to vzdajú ešte na začiatku, keď to začne mať konečný význam. Tak v prípade, že máte nejaké problémy, potrebujete pomôcť s tréningovým plánom. Proste ten magnet tam nedrží. Takže v prípade, že chcete pomôcť práve s jedálničkom, tréningovým plánom, suplementáciou, alebo podobne, sú tu proste také dva bodové problémy, že jeden nemá magnet originál na telefón, ktorý mi drží telefón v tom sejane, a druhá vec, tento magnet, ktorý mám na tomto, je úplne na prd. Takže ako vravím, v prípade, že máte záujem o spoluprácu, kľudne mi napíšte mail alebo sem do chatu dole pod YouTube, respektive kde budete vidieť toto video, a môžeme sa dohodnúť možnosti viacej služby, ktoré ponúkam. Vždy si dokáže každý vybrať, vždy si našiel každý nejakú tú cestu, akým spôsobom nájsť prostriedky k tomu, aby sme mohli spolupracovať. Garantujem vám jednu vec, pokiaľ mi dáte šancu, ja vám určite rád pomôžem a neposlednom rade budete určite spokojní. Pokiaľ ste zodpovední a myslíte to, čo myslíte vážne, tak určite nenastane problém s tým, že na konci spolupráce budeme nespokojní a nebudeme na seba dobrom spomínať. Čaute.